Martin, čo ťa viedlo k tomu, aby si vstúpil do Ligy otcov a prečo ju podporuješ? To je dosť komplikovaná otázka a bolo by to asi tak na také 2 hodiny rozprávania, ale ten live motiv toho všetkého bol, že ako otec pri rozvode manželstva som sa dostal do takých problémov časom aj psychických a fyzických, že som ich nevedel dokonca ani sám nejak uspokojivo, pre seba uspokojivo riešiť a dokonca uspokojivo ani pre svojho syna a hľadal som ľudí, ktorí v úvodzovkách mi rozumejú. Ako potreboval som nejakú rovnakú krvnú skupinu, neviem, či toto správne pomenovanie, alebo skôr ľudí, ktorí budú vedieť, o čom hovorím. Pretože o tom, že tí ľudia vedia, o čom hovorím, som mal pochybnosť pri svojich 3 právnych zástupcoch a pri sociálke, teda ľuďoch, ktorí by tomu rozumieť mali a v konečnom dôsledku aj na súde. Tak cítiš taký deficit zo strany štátu, že nekonajú, ako by mali? Nemyslím si, že je to len zo strany štátu. Je to asi najväčšia vec, ktorú tu treba zmeniť, je povedomie ľudí. Pretože v tej spoločnosti ako také je už zakorenený akýsi prapodivný názor, že dieťa patrí matke. Ako stretával som sa s tým jak u tých právnych zástupcov, tak na súde, tak u sociálnych pracovníčok a dokonca u psychológa, ktorý vyšetroval mňa a vyšetroval bývalú manželku, pretože na základe môjho návrhu súd skúmal kto z rodičov je vhodnejší na výchovu dieťaťa. Dúfam, že sa nám to spolu podarí. Ďakujem pekne za rozhovor.